Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level menom Lesný tieň. Nižší ako tráva, tichší ako listy. Logická rovnosť, if, prístup k vlastnostiam, reťazce, premenné, cyklus while. For Anna. Ciele poraz ogrov lese, vyzbieraj dve mince a dva diamanty. Tu sú chyby. Oprava je na ceste. Tento lesík sa hodí na prepady. Veľkí ogrovia ťa cez stromy nevidia, takže môžeš polovať. Aj tu je chyba na vrhačov alebo prežúvavcov. Je to tiež hodná príležitosť na zber diamantov a minci. Na riadku 6 je cyklus while true, ktorý sa vykonáva opakovanie blok kódu, pre ktorým sú 4 medzery, sa vykonáva opakovanie. Našou prvou úlohou bude nájsť najbližšieho nepriateľa. Uložíme si ho do premennej enemy a zistíme si teraz jeho typ. Ak bude typ vrhač alebo prežúvavec, tak ho napadneme. Takže ak typ nepriateľa sa rovná, dvakrát rovná sa, jedno rovná sa znamená priradenie, dva symbol rovná sa znamená porovnávanie. Tak ak typ nepriateľa sa rovná vrhač alebo prežúvavec, toto je vlastnosť alebo atribút objektu enemy, a keď je to vlastnosť alebo atribút objektu, tak nie sú tam tie okrúhle zátvorky, tie sú pri metóde. Tak ak typ nepriateľa sa rovná prežúvavec, na konci podmienky if je vždy dvojbodka, podobne ako je tu, ako je to pri cykle while true, tak na týchto menších zaútočíme. Nájdi najbližší predmet. A máme zbierať iba typ diamant alebo minca. Opäť využijeme atribút objektu item menom type typ. Takže ak ten typ sa rovná diamant alebo ak typ sa rovná minca, tak choď na pozíciu toho predmetu. Predmet je item, vlastnosť je pozícia a tá vlastnosť pozícia má ďalšiu vlastnosť, x-ová súradnica, a tu bude y-ová súradnica, čiže stĺpec a riadok daného predmetu. Pas môže ísť už teraz preč. Keď máme if, na konci je teda dvojbodka a odsadenie. Blok kódu, ktorý sa má vykonať, ak je toto pravda, musí byť odsadený o 4 medzery. Code Combat. Code Combat. Tak
Takže nezbierame muchotravky, zbierame len mince a diamanty a utočíme na prežúvavcov a vrhačov. Končím toto za malú lekciu, kde sme si zopakovali vlastnosti objektu enemy. To bola vlastnosť type a vlastnosť predmetu, čo bola pozícia, a ďalšia vlastnosť pozícia x-ová alebo pozícia y-ová.